Ahojte, na dnešnej hodine tvorivých dielničiek si nakreslíme takúto lebku s potenciálom takejto mexickej lebky. Predtým, než začneme, si prosím pripravte ceruzku, gumu a fixky alebo farbičky farieb, ktoré vidíte. Na dozdobenie môžu byť hociaké farby. Začneme oválom, ktorý bude tvoriť hlavnú časť lebky. Spodnú časť urobte rovnejšiu a oddelte ju od zvyšku. Zuby naznačte kolmými čiarkami, ako keby ste išli kresliť rebrík. Sánku dorobíte ako menší oblúk okolo zubov. Očnicové jamky umiestnite asi do polovice väčšieho oblúka. Aby ste naznačili hĺbku, môžete ich vymaľovať celé na čierno. Miesto medzi očami, kde sa pripája chrúpavka, ktorá neskôr tvorí nos, naznačte dvoma malými oblúčikmi, ktoré vyzerajú trochu ako obrátené srdiečko. Už len stačí lebku vymaľovať. V tomto bode by som však rada upozornila na to, že takto naozajstná lebka nevyzerá, je to veľmi zjednodušené. Ak ju však chcete ešte trochu vylepšiť, nebojte sa zobrať príklad z Mexika a trochu ju pomaľovať. Dajte si záležať na tom, ako ozdobíte oči, čelo aj čeľusť. Môžete používať vzory ako kvety, kvapky, bodky, čiarky, vlnovky a čokoľvek, čo vám napadne. Na záver nezabudnite pridať do čiernych očí trochu svetla, aby celá lebka ožila. A ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite mi dať like a subscribe, aby sme mohli kresliť aj na budúce. A ak sa vám dnes ešte chce kresliť, v popise tohto videa nájdete link na video, ako si nakresliť takúto jednoduchú kostru. To je na dnes všetko, kreslíme zas na budúce. Ahojte!